V tomto videu si ukážeme, ako dokážeme používať novú vymoženosť vo Photoshope, ktorú vieme nájsť pri každom šteci. Volá sa to tzv. Tak, smoothing. Ukážeme si, ako to dokážeme použiť pri vytváraní kvalitných výberov. Tak poďme na to. Ahojte, volám sa Marek Chrenko a spolu sa učíme používať Photoshop prakticky. Takže, tak ako som už hovoril v úvode tohto videa, ukážeme si, ako dokážeme použiť e, no, nov, takú novú vymoženosť, e, ktorú vieme nájsť v tejto časti, keď si zvolím nástroj Brush, alebo si v podstate stlačím klavesu B. My sa, sa, mi to ukáže teraz takú, takáto nová položka Smoothing 57%. Ono, v podstate, keď tam nebolo tento Smoothing, tak e, to bolo ako keby na hodnote 0%. A aký je tam rozdiel? Tak ja si najprv ešte vytvorím novú vrstvu. Keď máme smoothing 0%, pozor, je to, už ako som hovoril, vieme nájsť túto možnosť v, v, Photoshope CC 2018. V starších verziách to nehľadajte, lebo tam to nenájdete. No a teda, keď mám v podstate ako keby vypnutý ten smoothing, alebo mám staršiu verziu, a keď chcem urobiť napríklad smoothing, má to niečo zjemniť, ako keby, <laughs> takže v podstate, keď chcem urobiť nejakú takúto hranu, tak vidíme, že teraz toto je v mojom prípade taká, taká, jemná hrana. Nie je to najostrejšie, ale zase to nie je ani také najjemnejšie. Nie je tam ten taký plynulý prechod. Lenže, keď sa nastaví smoothing, dajme si teraz takýchto 50%, tak idem vytvoriť takúto nejakú hranu, tak vidíme, že v podstate pri zakrivení toho toho tváru, ktorý kreslím aktuálne so štecom, tak sa mi tam vytvára ako keby taký spomalený efekt, lebo vidíme, že v podstate keď takto kreslím, tak ono sa mi to spomalí a dokáže to preciznejšie vytvoriť e, to zakrivenie, alebo ako, ako keby vytvoriť tú e, krivku. Takže tým pádom to nie je také roztrasené ako v tomto prípade, ale je to normálne plynulá takáto čiara. Vidíme, že dokážeme vytvárať takéto rôzne polovlnky, možno že takúto šestku dokážeme vytvoriť krajšiu určite, keby že mám vypnutý smoothing, tak možno, že to vytvorím takto nejak, ale určite by to bolo náročnejšie. Keď mám nastavený smoothing, tak určite to ide hneď ľahšie. Dokážem vytvárať takéto zajímavé, špeciálne všelijaké tvary. Teraz je to moc popísané, takže si to zmažem na tejto vrstve. A prečo je tento smoothing taký výborný? Lebo e, je to v podstate takto, keď si zvolím ešte raz nástroj B, tak to vieme nájsť pri nástroji štetec, tento smoothing. Lenže, keď si zvolím napríklad aj nástroj e, Eraser Tool, tak je to v podstate tiež štetec a mám tu, že smoothing. Keď si napríklad e, zvolím nástroj e, pattern, e, teda ne pattern, ale clone stamp, takže nejaké razitko, tak napríklad túto to už nevidím. Alebo keď si napríklad zvolím e, túto časť, napríklad spod healing braštú, tak to sú už retušovacie štece, takže tamto nevidím. Takže pozor, vidíme to hlavne pri šteci a vidíme to hlavne pri e, gume. Najčastejšie... Vieme, že chceme robiť nedestruktívne opravy, tak budeme používať určite štetec, takže tam to máme, tam sa na to môžeme spolahnuť. A teda ukážeme si, ako dokážeme vytvoriť pomocou tohto smoothing, takého rozšírenia vo Photoshope lepší, kvalitnejší výber. Máme tu pred sebou teraz tento obrázok a ono je to super. <laughs> určite sa to bude dať aj relatívne ľahko vybrať, táto dáma z toho obrázku, lenže určite jednoduchšie by to bolo, keby že je niekde v štúdiu. Za ňou je biele plátno alebo zelené plátno. No teda určite sa to v takom prípade dá ľahšie vybrať, ale teraz v tomto prípade vidíme, že je v prírode. Tým pádom farba pozadia je relatívne podobná farbe jej vlasov, jej oblečenia a nemusí to byť až také najjednoduchšie. A ukážeme si, ako dokážeme krásne pomocou toho ešte sa upraviť ten výber, aby nie ale jednoducho ten finálny, tú finálnu vrstvu, aby to vyzeralo čo najlepšie. Takže Vieme, že na rýchle vybranie nejakého objektu použijeme Quick Selection Tool, takže ja si zvolím tento nástroj, ktorý vieme nájsť v tejto časti, obkreslím teda jej tvar, takto nejak, by to mohlo byť. OK, OK, takto. Pozrieme sa cez náhľad, rýchlej masky, ako to asi vyzerá, čo tam všetko mám a čo tam nemám, čo by som tam mal mať. Takže vidíme, že je to, je to celkom dobrý výber, možno že v tejto časti. Ehm, dobre, super. Takže máme takýto rýchly výber, ako keby taký skelet. A keď chceme mať naozaj profesionálne výbery, tak je dôležité, aby sme vždy používali Select and Mask. Ten Select and Mask vieme nájsť v tejto časti. Alebo keď ideme do záložky Select, a toto máme Select and Mask. Pre nás je dôležitý hlavne tento štete, keď dlhšie podržím myškou, tak mi tu vybehne názov Refine Edge Brush Tool. Moc tohto nástroja dokážem krásne určiť, že čo je pozadie a čo je v mojom prípade ten objekt, ktorý chcem vybrať, takže v tomto prípade táto žena. E, vieme, že to funguje takým spôsobom, že jednoducho prekreslím teraz po hrane, e, po okraji tej vrstvy, e, respektíve teraz tejto ženy, to, lebo chcem tu zaradiť do toho výberu, takže vidíme, že teraz, keď tam použijem túto časť, tak výborne sa mi tam zaradia do toho výberu aj takéto malé, takéto malé vlasy, takéto jemné v podstate pixeliky. A v podstate môžem ďalej pokračovať. Tuto je možno trošku problém, pretože v tomto prípade je tu odraz, je tu svetlé miesto a ono to reflektuje podľa toho, aké je um, aké pozadie. Čiže je, je to podobné, je to takáto sivšia alebo možno taká taká žlčia farba a je to dosť podobné tomu pozadiu, ktoré je v okolí. Takže ten nástroj to možno nedokáže preto najlepšie vybrať. Takže preto ja mu jednoducho pomôžem tým, že si zoberiem obyčajný štetec v tejto časti a takto určím, že aj toto nech je zaradené do toho výberu. Super, není problém. A takto ďalej pokračujem. Uvidíme, že topánka, ako sa podarí toto. Zaradíme, tuto prebehne. Dobre, takže takto by to nejak aj mohlo byť. Možno ešte túto topánku, takto nech ju má kompletne celú, šnúrky asi obetujeme, lebo to asi nie, ale, no, dobre. Keď chceme byť precízni, tak jednoducho si to takto zazumujem a takto vyberiem aj šnúrky na topánkach, super, <laughs> aby to bolo čo najpresnejšie. E, možno, že túto časť ešte, toto takto a ostatné odstránime. Dobre, e, takže ešte túto možno v tejto časti. Ups, opačne, keď držím Altom, tak v podstate odoberám. Musím držať Alt, aby som odoberal z toho výberu a, a takto nejak, dobre a teraz si, teraz si zmenším ten štetec a ešte raz to prekreslím, aby to bolo takto, dobre. Vybrané. OK, myslím, že takto by to mohlo byť. Keď si pozriem vo view náhľad, teda iný ten náhľad, black and white, tak tu krásne môžem v podstate vidieť, že miera, mier, mier tých detajlov, ako, je, ako je zachovaná. V podstate tie vlasy budú krásne vybrané. Len tuto nastáva potom problém. Tuto vidím, ako keby tak, taký dym, také rozprašené niečo a to je v podstate to, keď sa používa ten Refine Edge, Brush Tool, tak ono to vytvorí presne takéto niečo, že ono to nezaradí alebo nedokáže to krásne určiť, že čo má byť jednoducho, že čo má byť vybrané a čo nemá byť vybrané, takže tam vytvorí keby taký polotransparentný priestor. A keby že potvrdím OK, že vytvoriť z toho nový výber, mám novú vrstvu a jednoducho by som tam potom mal takýto nejaký dym. Takže my si ukážeme, ako to dokážeme jednak krásne pomocou, tej, pomocou toho šteca odstrániť, ale ešte tomu pomôžeme, pretože teraz, keď som v tomto móde Select Mask, tak ja dokážem pomocou kontrastu trošičku ubrať. Vidíme, že v podstate, keď takto, takto to vyzeralo predtým. A keď trošku priam kontrast, tak vidíme, ako ja dokážem ubrať ten taký rozptyl, také tie transparentné časti na mojej vrstve. Samozrejme, že nechcem tam urobiť niečo takéto, lebo ono by to potom bolo, vidíme, ten detail by som úplne stratil. Takže preto sa snažím to udržať v takej nejakej rozumnej, rozumnej miere, zhruba zhruba možno takto nejak. Keď potvrdím OK, mám tu selection, dám si že novú, vytvoriť novú vrstvu, takže layer new, layer via copy, alebo klas zkrátka e, komanda, alebo control J, super, mám to tak, ja si tu teraz dám nejaké, také trans, teda nejaké lepšie pozadie, aby som videl, že ako, je na tom moja vrstva. Takže vidíme, že teraz naozaj tá vrstva je krásna. Je to dobre vybraný výber, ale vieme, že keď sa používa Select and Mask, tak na vylepšenie toho výberu stačí urobiť to, keď tam mám napríklad niekde také transparentné časti, že to jednoducho takto zduplikujem. V podstate tie transparentné časti sa naozaj prekryjú a teraz ten výber je ešte plnší. Takže ja som si sa samozrejme, že zmeržujeme pomocou klávesovej skratky Command a Ctrl H, aby som z toho dostal len jednu jedinú vrstvu. No ale toto je ten problém, o ktorom som hovoril. Sú tu takéto nejaké čudné častočky, ktoré tam jednoducho nechce mať. No a presne k tomuto sa mi teraz bude hodiť tento Smoothing, respektíve Štetec a Smoothing. Ja si nastavím masku, kliknem a budem to chcieť zamaskovať. Ak by som mal vypnutý tento Smoothing, že by som mal na 0% alebo by som mal teda tú staršiu verziu, tak jednoducho, samozrejme, bolo by to možné, ale takto ešte si nastavíme možno možno si nastavíme trošku tak väčší hardness a ups, teda ešte čiernu farbu, aby som zakrýval samozrejme tak teraz zakrývam a vidíme, že takto by to relatívne išlo možno, že nedám až taký hardness, trošičku stvrdím ten, ten štetec tak určite by to išlo, ale napríklad kebyže chcem urobiť túto časť, ktorú som teraz začal robiť, <laughs> že by som chcel takto orezať napríklad e, z tej ruky, tak jednoducho by to bolo také trošku roztrasené, ale keď sa pridá ten smoothing, tak vidíme, že teraz dokážem krásne, elegantne malé, malé konkrétne pixely odstrániť a tým pádom dokážem tomu dať taký ten lepší vzhľad. Tuto je to také roztrapkané jemne, takže ja môžem kľudne urobiť to, že takto prebehnem, Môžem, že s menším e, tým štecom takto a takto asi pokračujem a mám to krásne odstranené. Teraz bez nejakého takého roztraseného e, efektu, že by som to tam mal. Takže rovnako môžem pokračovať v tejto časti tak to by to mohlo byť. Samozrejme, ono, ono, ten štetec je teraz taký spomalený, takže treba s tým vrátať, že nemôžem tam robiť nejaké také vývrtky všelijaké. Takže, ale to jednoducho nie je účel toho, toho keď, som, keď, má byť niečo smuting, smooth, tak to má byť niečo zjemnené, takže tým tam nemôžem robiť nejaké haky baky, ostré kúsky a tak ďalej. Takže musím, musím, na to pamätať. Čiže zhruba, zhruba takto nejak by to mohlo byť a hovorím, že takto môžem pokračovať ďalej, až pokiaľ môžem kúňa takto urobiť, aby to bolo čo také, že čo najjemnejšie. Tak. A toto krásne aj pri tých, pri takých tých pohyboch, kde chcem kde som robiť takú tú krivku, tak to, to mi krásne pomáha ten smoothing, lebo ak by som nemal ten smoothing, tak vidíme, že by sa to ťažko robilo, tá myška by mi vždy utekla. A ak by sme napríklad mali grafický tablet, tak je to úplne iná vec, lenže nie každý má grafický tablet a keď sa tam teraz pridal tento smoothing do Photoshopu, tak hovorím, že veľa vecí je umožnených aj pomocou myšky takýmto spôsobom vytvárať. Takže toto je také konkrétne využitie e, tohto smoothing. Smoothing rozhrania alebo proste výmoženosti, ktorú vieme nájsť vo Photoshope. Takže zhruba takto by som potom pokračoval, jednoducho to už nie je nič také náročné. A takýmto spôsobom dokážeme vytvoriť naozaj krásne profesionálne výbery, pretože čo je dôležité, tak musím si vytvoriť ten samostatný výber, aby som mal teda čo v podstate odstraniť a musím teda použiť samozrejme k tomu tú technológiu Select and Mask, ktorú vieme nájsť v tejto časti. Select, Select and Mask. No lenže keď použijem tú technológiu, tak potom mi to vytvorí niekedy nie až taký najlepší efekt takže ja si musím niekedy poradiť a musím vedieť takéto také čudné čiastočky, ktoré mi tu vzniknú, musím potom aj odstraniť. A k tomu je určite výborné použiť, alebo sa to veľmi hodí do tej masky samozrejme, lebo že nechceme robiť nedestruktívne úpravy, ale teda keď sa to hodí do masky, tak dokážem použiť štetec, obyčajne. ja si dokážem krásne určiť, že čo má byť v tom výbere zahrnuté a čo nemá byť zahrnuté. Je to možno trošičku pracné, ale hovorím, je to... Dobrá, dobrá investícia časová, pretože sa to potom odzrkadlí v celkovej kvalite toho celého výberu a keď sa na to pozrieme potom, tak to bude naozaj, naozaj výborné. Takže toľko k tomuto, ako vieme použiť e, tento, tento nástroj, smut, e, respektíve brush a vyboženosť smut. E, čo sa týka toho percenta, tak to si musíte vy nastaviť, čo sa vám bude hodiť, čo sa vám bude najviac pozdávať. Takže m, to je úplne individuálne, si myslím, a pri každej práci sa vám bude hodiť možno iné inéto percento. Ja som teraz používal okolo tých 50% a väčšinou, keď používam túto vymoženosť, tak používam tých 50-60%, aby som to mal také čo najviac Smooth. Dobre, takže to bolo všetko v tejto časti. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a verím, že ste sa naučili niečo nové. Že ste sa naučili, ako viete používať nástroj Smooth na vylepšenie alebo na také dodanie lepšieho lúku do vašich aktuálne vytvorených výberov. Ďakujem za pozornosť a mimochodom nezabudnite dať aj subscribe na tento kanál, aby ste neprišli ani o jedno nové video, ktoré sa snažím pridávať v pravidelných intervaloch. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalších videách.